V podstate kolegyňa pred chvíľou povedala, že dám nejaké pekné príklady na to, ako postupovať kreatívne na hodinách, tak to poviem dopredu, že to vám nedám také žiadne postupy, pretože ani si na to netrúfam. Ste tu všetci, väčšina z vás ste skúsení učitelia, pracujete a v podstate každá hodina je taká malá improvizácia a dokonca aj tá istá látka v rámci jednej skupiny sa podáva inak ako s inou študijnou skupinou, takže myslím si, že aj nie je možné povedať, že toto už takto, toto už inak, pretože každý učiteľ vie, akú má skupinu, kto do nej patrí, aké typy žiakov a čo tam treba robiť, lebo v podstate ja učím slovenčinu ako cudzí jazyk asi 13 rokov našich študentov zahraničných na univerzite. A doteraz je to, prídem tam a v podstate improvizujem, lebo samozrejme na hodinu viem, za akú tému idem, ale tá téma sa vždy nejako zvrtne, že poďme na tých enklitikách, proklitikách, čo to bolo spomenuté a robíme, ja neviem, sloveso byť a 40 minút potom vysvetľujeme enklitiky a proklitiky. V podstate, ako som sa k tej dostal, k tej metodike, ja som už metodiky písal, ale pre vysokoškolských študentov alebo k vysokoškolským prácam, pani Tunegová ma poprosila, že či by som neskúsil aj toto. A ja v akejsi naivnej eufórii som to slúbil nepochopiteľne a už sa to potom viezlo so mnou. A prečo? Pretože vždy, keď som písal predtým nejakú metodiku, bolo to k mojim cvičeniam, k mojim textom. A tu nastal ten problém, že ten text bol, tá učebnica, skrátka, bola od iného autora, čo možno na prvý pohľad sa nezdá ako problém, ale v podstate problém je v tom nie, že by boli zlé tie cvičenia, ale neviete, čo nasleduje. Ťažko sa spomína na to, aké cvičenie bolo predtým, že ako nadväzovať v rámci jedného cvičenia na druhé, dávať odkaz, že toto bude povedzme v tretej lekcii, lebo ja som nevedel, že ak je niečo v prvej lekcii, poviem príklad, že to bude bližšie vysvetlené v druhej lekcii. Takže takéto problémy sa potom vyskytli. To samozrejme nie je chyba učebnice, to je chyba, alebo nie, že to je nedostatok toho, že je iný autor učebnica, iný autor metodiky. Druhá vec bola to, že je to 9 lekcií a v každej bolo minimálne 50 cvičení, myslím. A to sa zdá, že napíšeš jedno cvičenie, akože ten metodický postup, že si sadneš a pri kavičke to urobíš. Keď to má byť fakt poctivo vypracované, no trvalo to dlho. Niektoré cvičenia, ak človek aj potom hľadá nejaké zrozumiteľné veci, že ako k tomu pristúpiť, možno aj na pol hodinu. Takže vravím, že to skôr by bol potrebný človek na plný úväzok jeden, aby napísal takú metodiku, ako viete, väčšina z nás pracuje nejako inak, ja tiež pracujem na univerzite a sadnete si večer k tomu a čiže nejde to tak rýchlo, ako by sa zdalo. A to boli dve také povedzme technické, také dva technické problémy, možno nie samozrejme než s obsahom a nie s tým, ako postupovať. A ak môžeme ďalší slajd. A teraz som si povedal, že dobre, idem na to tak pekne metodicky a zistím si vlastne, že ako písať metodiku k učebnici. A viete, čo som zistil? Nič. Máte metodiku, pardon, ako písať, tu nie, že ako postupovať pri tvorbe učebnice, ale ako postupovať pri tvorbe metodiky k učebnici. Možno existuje nejaká štúdia, hľadal som, nenašiel som, tak vlastne tuto je ale niečo vypísané, že čo som, aké drobnosti som našiel, ani priznám sa, neviem, čo to je skopírované z internetu. Nepovažujem to za podstatné, čo to je. To len príklad toho, že toto som našiel a hovorím, tak musím si nájsť vlastný postup. Tak ak prehodíme slide. Dobre. Toto, tak som prezeral iné metodiky. Prezeral som ich veľmi veľa. Tu sú dve také vybrané, tie som mal ešte v počítači uložené, keď som včera večer pripravoval prezentáciu. A aký postup je vlastne napríklad v učebnici šlábikár pre prvý ročník, povieme si, že je to pre prvý ročník, ale môžeme to použiť. Takže na začiatku bol vzdelávací cieľ pri cvičení, potom nejaké pomôcky, čo sa dajú využiť pri cvičení a návrh postupu. Ale ako angličtinár, tak pozrel som sa aj do metodiky Project Explorer od Oxfordu. Tam sú najskôr pomôcky, potom je tam postup, potom nejaké extra nápady a napokon riešenie. No a keď si hovorím, aj som sa zamýšľal, že to je také rozumné, že takto keby to bolo. Ale potom mi napadlo, že vzdelávací cieľ. Aj som rozmýšľal nad tými cvičeniami, hovorím, ale to by tu musela sedieť vedľa mňa autorka toho cvičenia, lebo teraz som sa zamýšľal, že a čo keď ja
napíšem niečo iné a bolo to inak zamýšľané, lebo samozrejme jedno aj druhé by mohlo byť správne, ale aby nenastala nejaká nezhoda medzi tým, že čo je vzdelávacím cieľom tohto pre autora metodiky a pre autora cvičenia. Takže to som vypustil a zahrnul som to potom ale do samotného postupu pri opise v jednotlivých tých cvičení. V podstate pomocky. Pomockové je tá samotná učebnica, ktorú používame, takže myslím, že nie je potrebné doplňať ďalšie pomocky. Takže aj túto časť bolo zbytočné stále opakovať, že pomockové učebnica. Na čo? Extra nápady. Extra nápady, to je veľmi dobré, samozrejme. Aj keď už to tu párkrát zaznelo, že ten učiteľ, ktorý pracuje s tou učebnicou, to nie je nejaká prázdna nádoba. Väčšina už má nejaké zaužívané postupy a vie, čo je dobré pre jeho triedu, že tuto nejaká rolová hra alebo niečo podobné. Takže návrhy tam sú, ale nie nejaké rozsiahle postupy. Dnes aj keď si otvoríte, alebo ich dispozícia, neviem, Čapek má teraz knihu, viacero kníh, kde má milión tých rôznych metód, ktoré sa dajú využiť, alebo plný internet je toho ku konkrétnym cvičeniam, že pridávne mená, podstatné mená, čiže nevidel som nejaký dôvod na to, aby som tam uvádzal ešte nejaké špeciálne doplnkové cvičenia alebo doplnkové metódy, okrem takých naznačených, že čo by sa dalo, ale bez nejakých podrobných rozpisov, lebo v podstate tie základné postupy sú rovnaké pri využívaní rolovej hry alebo niečo podobného. No, takže môžeme prehodiť ďalší slide. Tak u mňa to potom vyzeralo takto, že namiesto vlastne tých povedzme toho cieľa na začiatku som vždy uvedol jazykové javy, pretože učebníci okrem toho, že samozrejme komunikačne zameraná, ale aj v každom cvičení sú nejaké jazykové javy a aby teda vedel aj ten, kto používa tú učebnicu, pretože a najskôr som bol v tom, že s tým budú pracovať učitelia. Ale potom sme mali počase stretnutie online a dozvedel som sa, že aj rodičia, úplní laici, aj žiaci sami samozrejme môžu tú učebnicu používať, tak hovorím, no, tam treba nejako, ale aby vedeli, že vlastne s čím pracujú a povedzme, aby si vedeli nájsť, ja neviem, tu máme, že vlastnostné prídavné mená, poviem, a on, aby si to vedel niekde, aha, že toto mám hľadať pod heslom vlastnostné prídavné mená v nejakej príručke gramatickej alebo v niečom podobnom. Lebo on keď tam uvidí prídavné meno, ten like, alebo niečo tam je, tak on nevie ani, čo to je, že nejaké vlastnostné prídavné meno existuje. Takže aby aspoň na základe toho, že ten jazykový jav, ktorý v danom cvičení je, aby si ho vedel niekde potom vyhľadať v nejakom inom zdroji, keby chcel bližšie možnosť presniť niektoré veci. Ja som sa snažil aj v tom postupe uviesť, povedzme, že výslovnosť mäkkého ľ, keď následuje mäkčiaca samohláska, ale nie automatická, že je to v domácich a zdomácnených a úplne zdomácnených slovách. Takže také nejaké pomocky tam boli, ale nie úplne presný. To by tá metodika vlastne zároveň fungovala aj ako nejaká gramatika alebo celkovo ako základy slovenského jazyka, nielen metodika. No, potom riešenie, a opäť, samozrejme pre učiteľa slovenčiny, doplň tvár slovesa byť, tak on nepotrebuje riešenie. Ale keďže tá učebnica je určená pre laiku, aj pre laikov, pre rodičov, pre ľudí, ktorí vôbec ako nemusia so slovenčinou vedieť pracovať, tak tie riešenia sú tam, aj keď možno na prvý pohľad, že to je úplne primitívne. Pre niekoho, kto pracuje s jazykom, ale pre toho, kto s tým jazykom možno nepracuje, tak by to mohol byť problém. Takže pri každom cvičení, ktoré má riešenie, také, že sa dá zapísať textovo, lebo keď máte, že prečítajte, tak tam nemáte čo aké riešenie dať. Ale keď je tam také cvičenie, ktoré má riešenie, tak to riešenie je tam uvedené. A extra nápady, vravím, že ukážeme si vzorovi, môžeme prehodiť, prosím vás. A toto je ako najskôr jedno z cvičení, kto je na fotografii, prečítaj si dialog a povedz, kto sú tí ľudia. Môžete si pozrieť, ak chcete, za minútu prečítať. A môžeme prehodiť, aby sme nezdržiavali. No a potom tu je vlastne postup, on to nejako ešte, samozrejme takto to nevyzerá potom v samotnej metodike, to je môj postup, ako som. Lekcia 1, cvičenie 34, aké jazykové javy, ak sú nejaké syntaktické, tak je to tam napísané, aké typ syntaktickej konštrukcie. Ak je to gramatický jav, ako napríklad privlastňovacie zámeno, tak je uvedené,
v základnom tvare, aký typ zámena sa tam vyskytuje. Ak je tam niečo zo slovnej zásoby, tak je to tam uvedené, aký typ slovnej zásoby sa jednoducho vyskytuje v danom cvičení. Potom samotný postup, cvičenie je zamerané teda na čo, to je vlastne to, o čom by to cvičenie, na čo je zamerané, tam čítanie, rozprávanie a nejaký taký základný postup. To bolo tiež taká trošku otázka, lebo to prešlo samozrejme testovaním, tá metodika, a boli pripomienky rôzne, všetky konštruktívne, skvelé. Bola to dobrá kritika. Ale potom boli také, že niekomu sa zdalo, že to je ťažko napísané. A druhý napísal, a na čo také, toto každý vie, na čo to tam je vôbec. Takže potom bolo treba hľadať nejakú zlatú strednú cestu, vlastne čo tam dať, čo tam nedať, aby to vyhovalo možno nejako štandardne alebo univerzálne. Tu napríklad vidíte, že okrem toho, čo je v samotnom cvičení, čo sa vyskytuje, ako treba postupovať, že jednoducho čítajú vo dvojiciach. No, niekto vravel, že na čo tam dáva, že čítajú vo dvojiciach, ale zase iný, že je to tak dobre. Tak, predsa, len to si učiteľ môže upraviť, alebo tento pracuje s tou metodikou, to nie je nič záväzné. To je možný postup. A potom okrem toho sú tam potom, pri čítaní treba dbať na základné javy, že? Aby nezabúdali na to, lebo ja neviem, keď nemusí každý vedieť, že v slovenčine sú problémy s vyslovovaním dlhých samohlások, s dodržiavaním pauzy. Toto bolo jedno z prvých cvičení, tak tu napríklad nie sú uvedené príklad na znelostnú asimiláciu, ale v ďalších už priamo je uvedené, že povedzme v tomto cvičení na čítanie sa vyskytuje a sú všetky vypísané, že? Kde nastáva spodobovanie. Alebo keď je tam nejaká iný typ asimilácie, napríklad cikavková, čo viem, srdce, alebo čo, tak je tam uvedené, alebo sú rôzne, samozrejme, neutralizácie v slovenčine. Takže tie príklady sú tam uvedené. Závisí to od konkrétneho, vlastne od konkrétnej úlohy, čo všetko je v danom metodickom postupe. Potom je tu samotné riešenie. Ak riešenie môže vyplývať aj z iného cvičenia, tak je tam uvedené, že, alebo že postup je rovnaký ako v riešení 32 alebo niečo podobné, tak je to tam jednoducho naznačené. A tu je možnosť taká nejakého doplnku, že napríklad, ak ide opis fotografie, tak žiaci, žiačky môžu priniesť fotografie svojej rodiny alebo môžu priniesť fotografie v inom cvičení, neviem, svojho obľúbeného speváka alebo hocikoho a opísať ho potom. Skrátka, aby sa cítili pohodlne, že robia niečo, čo im blízke, že tam nie je niečo, čo, ja neviem, keď dáme opísať niečo, čo niekto, povedzme, nemá k tomu vzťah, tak možno to neopíše s takou eufóriou, ako keď tam bude opisovať svoju starú mamu, ktorú zbožňuje. Takže týmto spôsobom boli naznačené a aj také doplnkové veci. Nech sa páči, ďakujem. No, ďalšou otázkou, ktorú bolo treba vyriešiť, je jazyk metodiky. Samozrejme slovenský, ale také dva základné problémy boli. Konzultoval som to s kolegyňou Hincovou a vraví, že v súčasnosti prevažuje norma s tým, že jazyk mal rodovo korektný a súhlasili s tým a my písali aj testovacie vlastne školy, aby neboli, teda len, nepoužíval sa dominantný mužský rod, ale aby nejakým spôsobom bolo naznačené, že nie sú len chlapci žiaci, ale že tam sú aj dievčatá. Tá slovenčina nie je až taká, povedzme, priamočiara ako angličtina, takže zvolili sme to takto, v podstate po konzultáciách s kolegyňou Hincovou vraj oni štandardne takto používajú zápis, vlastne rodovo korektný, takže som to dodržiaval aj ja ako žiaci, žiačky, učiteľ, učiteľka. A keď to bolo vyskloňované to slovo, tak v potrebnom páde, samozrejme s potrebnou koncovkou. A druhou otázkou, to som už spomínal, akú náročnosť voliť. Pretože prijímateľom tej metodiky sú v podstate tri skupiny. Samotný žiak môže tú metodiku použiť pri samoštúdiu. Môže to byť nejaký laik, jeho rodič, alebo niekto sa s ním učí, ale nemusí vedieť po slovensky. A potom to môže byť samozrejme aj profesionál, odborník s jazykom. Takže potom išlo aj o to, poprosím ďalší slajd, že terminológia. No, čo napovedať, subjekt alebo podmet, lebo ak sa niekto učí cudzí jazyk, angličtinu napríklad, a ovláda angličtinu, tak nebude vedieť, čo je podmet, ale bližšie mu bude výraz subjekt, ktorý je rovnaký v angličtine. Podmet napríklad príslovka alebo adverbium.
úplne rovnaký princíp, že v cudzom jazyku skôr tá medzinárodná terminológia prevažuje ako slovenskom, ale zás pre užívateľa slovenčiny výraz adverbium nič nemusí hovoriť, že alebo iné príklady, prízvuk alebo akcent, alebo čo je slovo alebo lexema, že? Čiže on je to, potom som používal tie slovenské termíny s tým, že je to tam niekde vždy v jednom cvičení prvýkrát naznačené, že v cudzom jazyku je to inak trošku, alebo je tam oba tie tvary a potom v ďalšej časti metodiky už je používaný ten slovenský tvar. Alebo slovenská podoba. Nech sa páči, ďakujem. No toto je vlastne, čo som vravel, len som preskočil, môžeme ísť ďalej. No, potom nejaké problémy nastali aj v takých veciach, povedzme, interkultúrnych, alebo v možno trošku rozdielnom používaní a chápaní niektorých vecí. Toto samozrejme je záležitosť už učebnice, že to je uvedené v učebnici, ale poprosili ma, alebo sme sa dohodli, že naznačíme potom v metodike niektoré veci. Čo myslíte, s čím tu môže byť problém? Napríklad s paradajkou, že či je to ovoci alebo zelenina. A mne ani, samozrejme to ani nenapadne hneď niekomu, že paradajka v skutočnosti nie je zelenina. Ale botanický pohľad je to, ale potom sme sa s pani Tunekovou dohodli, že musíme vychádzať, keďže je to učebnica slovenčiny, z toho, ako je to zaužívané v našom prostredí. A keď aj u nás botanicky je to ovoci, ale pre bežného užívateľa jazyka je to jednoducho zelenina. Takže aj tu sme napríklad prišli s tým, ale v metodike je to vlastne tam potom doplnené, že áno, že samozrejme, že môže to byť inak. Poprosím ďalej. Potom niektoré veci boli také pripomienky, že nemali by sme používať, akože, že nechceme pripomenúť, že tučná štihla, že sú len vzorové príklady a že nie, aby deti teda jedno druhému teraz hovorili, že ty si tučný. Že, lebo je to, že je to skutočne len vzorový príklad, lebo viete, deti sú citlivé a môže potom nastať nejaký taký problém. Takže to je tam doplnené, to sú ukážky, že opozít jednoducho. Takže, alebo si múdra, alebo si hlúpa. Opäť, aby deti vedeli, že nemajú to, že príde na ulicu a spýta si, a ty si hlúpa? Viete, že je to v tej učebnici skutočne len napísané, čo je v poriadku, že je to tam. Ale samozrejme, aby to niekto neprenášal do toho, že aby si nemyslel, že slovenčine je bežné sa spýtať niekoho na ulici a povedať niekomu, že ty si tučná, alebo ty si hlúpa. Takže opäť to je tam naznačené, že je to len v rámci ako cvičenia použité. Tučná je slovo, ako každé. Je, ale v podstate v školskej praxi je to trošku problém, spôsobuje to až šikanu medzi deťmi, takže hlavne pri malých deťoch si treba dávať pozor na tie použité možno príklady, ako ich potom aplikovať. Ak môžem poprosiť ďalej. No, alebo potom mi prišlo také, to skôr tak ako humorne, že ale aj hamburger môže byť zdravý napríklad. A to mi tak napovedne, no môže, že? Keď je nejaká celozrnná žemľa, rastlinné maslo a nejaký kurací šalát a kurací burger bez soli, tak je to zdravé v podstate, ale pizza taká môže byť. Ale samozrejme myslí sa to vo všeobecnosti, ktoré jedlo je, ktoré je zdravé, ktoré je nezdravé. Ale deti samozrejme však netreba brániť im, nech na hodinách nech pracuje s takými. Keď to niekto vie, tak to je len plus a je to super. Dobre, takže aj také boli pripomienky, samozrejme všetko sa dá vyriešiť. A toto, napríklad toto som neriešil vôbec tej metodiky, ale to ako taký vtipný príspevok k tomu, že aj jedlo môže byť aj takéto, nejaké nezrovnalosti môžu nastať. Poprosím ďalej. A ako prebiehalo testovanie? V podstate, povedzme, bolo až také dvojúrovňové. Najskôr partnerské školy zo zahraničia testovali so študentmi cvičenia. Prišlo od nich množstvo pripomienok. Opravovali v nich tak didaktické, ako aj obsahové, jazykové, aj formálne chyby, čo bolo skvelé, pretože ich tam bolo dosť. A viete, ten prvopis je taký, no, však si treba priznať chybu, keď alebo nie. Tak som sa ich snažil odstrániť. Väčšina bola konštruktívnych, opodstatnených, takže chyby sa odstránili. Viete, také, že napríklad tu je nesprávny postup riešenia, že, alebo nesprávne, že riešenie iné, tak samozrejme to treba akceptovať, všetko je to opravené. Ja ďakujem, ak sú tu tí učitelia, ktorí testovali, skutočne skvelé. Takže bolo tam množstvo vecí, ktoré pomohli.
A potom učitelia zo Slovenskej republiky vykonali druhé, aj tí sú tu vykonali druhé testovanie, tam bolo tiež množstvo výborných pripomienok. Tí napríklad, viem, že tam boli, že ten jazyk, aby tam neboli aj tá terminológia zahraničná, takéto, takže nejako sa to všetko tam zapracovalo v rámci možnosti, lebo nie všetko sa dá, samozrejme. Po zvážení väčšina ale pripomienok bola zapracovaná potom do tej metodiky. Ak môžem ďalej ešte. Tu je napríklad pre vás úloha, taká, že môžete, ako by ste uvedli, že ako má žiak postupovať pri takejto úlohe, môžete si skúsiť sami. Na čo je zameraná táto úloha, keby ste povedali, na aké javy? Číslovky určite. Jednotné a množné číslo. Slove sa byť skloňovanie. Aké je skloňovanie čoho? Číslovek, dobre. No, tak vidíte, môžete písať metodiku. Len teraz samozrejme treba potom dať tomu nejaký tvar a ten postup by ste, že na čo je zamerané cvičenie, čo z neho je. Je to čo čítanie, alebo písanie, alebo rozprávanie, alebo čo? Pochopiť, jasné. Dobre. Čiže, áno, pochopiť, ako v slovenčine vyjadrujeme čas, dobre. Čiže vidíte, dá sa to nejako potom urobiť a treba tomu dať nejakú formu a nejaké doplnkové cvičenie. Čo myslíte, ako by sa dalo nejakého doplniť, akým doplnkovou činnosťou toto? Si učiteľi a učiteľky, tak niečo vám možno napadne. Keď učíte čas, máte nejakú špeciálnu metódu? Napríklad papierové hodiny a treba im dopredu povedať, že? Alebo žiaci môžu utvoriť hodiny, že? A budú sa pohybovať do kruhu. Ale to samozrejme závisí od počtu žiakov potom, že aby ich bolo aspoň 12, keby chceli byť. A ešte ručičky dve by museli byť, teda, že ktoré by sa hýbali. Takže takýmto spôsobom samozrejme sa dá postupovať. Je to jedno z cvičení, také štandardné. Poprosím ďalej. No ak máte nejaké otázky, tak nech sa páči, pýtajte sa. My vám chceme poďakovať. Áno, super, ďakujem. Nie, začo, lebo... Náročná práca to bola. No, ja ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili tých testovaní, lebo inak by tam bolo veľmi veľa chýb. Takže ja som veľmi rád, že... A samozrejme, potom by sa smiali ľudia mne, nie vám, takže ja som rád, že pomohli ste mi tým, že ste ma zbavili možno veľké hanby v niektorých veciach. Sa číta aj Y a všetkého, že človek sa pomýli. Takže áno, pomohli ste mi s tým, že aj ste ma uchránili pred takými nejakými negatívnymi reakciami možno, ale bolo to celkovo, tie pripomienky boli skvelé. Ďakujem, takže to je z mojej strany všetko. Ďakujem. Ďakujem.